咬。Eva, čo robíš? Zacieklo mi až za golier. Prepáč, no. Pomýlila som si ich s kvetinkami. Čo? Že by tak voňali? To sa čudujem. No. Tak. A môžem sa pustiť do... Alebo do... Alebo do... Do kufra. Ela, prinesieš mi ďalší diel Jednookého Slima? Tento som už dočítal. Ukáž! No ale v tvojej poličke ho nemáš? Je v Maximiliánovej poličke. Čože? Maximilián číta takéto... Náhodou, Jednooký Slim je skvelý. Strašne napínavý, hrozitelsky strašidelný a príšerne desivý. Prosím. To, Ela, to čo je? Knižka. Môže si prečítať aj niečo strašne romantické, hrozitánsky, zaľúbené a príšerne poetické. Nebudem predsa čítať takéto taraniny. Ela, odpadlo mi koliesko na vozíku. Mohli by ste mi ho opraviť? No, viete, že musím na ňom trénovať florbal. Požiadal by som hopa, ale teraz, keď je hore nohami, asi by to nezvládol. A hore nohami budem ešte poriadne dlho. Dnes totiž prekonám svetový rekord v státi na hlave. Ela! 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 Čo je? Nič, len som ťa chcel poprosiť, aby si ma poškrapkala za uchom. Sám to tam nedočiahnem. Ďakujem, ďakujem. Nič to nevie tak dobre škrapkať za ušami ako ty. Ela, prevrátiš mi stránku? Nie je to až také zlé. Prosím. Ela, Ela, zlomil som si hokejku. Zlepíte mi ju. Ela, Ela, a nepoškrapkala by si ma aj za druhým uchom. To je ohromné. Kufrik je ako po výbuchu. Neviem, kde mi hlava stojí. Všetko je tu hore nohami. Ešte aj hop. A vy, nie len, že mi nepomáhate, ale stále aj za mnou s niečím chodíte. Ja nechodím. Tak viete čo, chlapci? Ja odchádzam. Do kufra naozaj odišla. No, a kto ma teraz bude škrapkať za ušami? Nebojte sa, chlapci. Išla len do poradne. Skočím za ňou a všetko to za vás vyželím. A vy to tu zatiaľ za mňa upracte, hej? Ale... Čo je? Už si prekonal svetový rekord? No, o celú jednu sekundu. A čo zase odo mňa potrebuješ? Nič. Naopak, prišiel som pomôcť ja tebe. No, tak môže začať hneď. Aha. Táňa má totiž problém. Hej. Stále za ňou chodí jeden chlapec. Prečo? Asi preto, že od nej stále niečo chce, tak ako vy odo mňa. Táňa, ale aj tak si na tom lepšie. Za mnou chodia až traja chlapci. No áno, to preto, že ťa potrebujeme.
No nie si rada, že si taká nenahraditeľná? Skôr hlúpa. Veď knižku ti predsa mohol priniesť aj Cyril. Ty si mohol Slimákovi opraviť koliesko a Maximilian mohol poškrapkať Cyrila za uchom. Počkaj, a čo ak aj ten chlapec, ktorý stále chodí za Táňou? Chce, aby ho poškrapkala za uchom. Prosím ťa, veď nie je myš. To nie. Stačí, keď má uši ako Mickey Mouse. Musíš uznať, že takéto uši treba raz za čas poškrapkať. Alebo dať mu poza uši. Počkaj, Táňa, toto je riešenie. Vždy, keď bude ten chlapec za tebou chodiť, daj mu jednoducho poza uši. Au, jau! Možno potom s tým prestane. A čo keď nie? Čo keď chodiť za Táňou s natrčenými ušami má v náplni práce? V čom? No čo, ak si ho niekto najal ako detektíva? Ako súkromné očko? Ale prečo by to robil? No kto vie, čo je tá Tánička za kvieta? Možno chodí poza školu. Alebo ničí prírodu. Alebo kradne v obchode žuvačky. A ten chlapec, to súkromné očko, chodí po tajomky za ňou len preto, aby zozbieral dôkazy, usvedčil ju a pekne, krásne ju zavrel. Do basy. Ale to nesedí. Ty hovoríš, že ten chlapec, ten špión, chodí za ňou po tajomky. Mm-hmm. Ale chlapec, čo chodí za Táňou, sa vôbec neskrýva. Táňa o ňom vie? A vôbec. Keby Táňa bola taký kvietok, ako hovoríš, tak by nám predsa nepísala do poradne a nestala by o našu radu. To je pravda. No vidíš. Ale ja myslím, že to bude v niečom inom. Čom? Možno ten chlapec zbožňuje vanilkové venčeky. Mňam. Áno, presne tak ako ty. A Táňa... Táňa má vanilkových venčekov plné vrecká však. Počkaj. Ale čo by? Táňa si práve umýla vlasy vanilkovým šampónom. Tak. A ten chlapec... O tom nevie. Chodí za vôňou vanilky, čakajúc na príležitosť, ako získať venčeky. A preto, milá Táňa, použi iný šampón. Napríklad cesnakový. Ela, Adam si nemyslí, že ten chlapec je taký hlúpy, že nerozozná vôňu ozasnej vanilky od vône šampónu. A vôbec... Možno on ani nechce za ňou chodiť, ale musí. A prečo by musel? No, možno Táňa nosí vo vrecku magnet. Ale prosím ťa. A chudák chlapec, ktorý tak ako mnohí ďalší nosí vo svojom vrecku dôležité kovové veci, je k Táničke priťahovaný magnetickou silou a nemôže sa od nej vôbec otrhnúť.
Prosím ťa, keď nosí Táňa vo vrecku magnet, tak sa ho môže veľmi ľahko zbaviť. Takto. A tak sa pekne krásne toho doliezača zbaví. A, ale ja si myslím, že dievčatá vo vreckách žiadne magnety nenosia. Dievčatá tam totiž nosia úplne niečo celkom iné. Napríklad zápisníček, alebo voňavku, alebo zrkadielko a rúš. Počkaj, Táňa. Možno toho chlapca naozaj k tebe niečo priťahuje, ale nie je to magnet. Možno sa tomu chlapcovi na tebe páčia tvoje ústa alebo vlasy. Skrátka, je z teba celkom páv. Určite. To by sa ti páčilo, čo? No, ale Táňa píše, že sa na ňu aj stále pozerá, no. A prečo by sa na ňu stále pozeral? Pretože má na nose kečup, alebo horčicu, alebo nejakú inú smiešnú vec. Napríklad paradajku. Pretože je do nej zaľúbený. Čo? No, Táňa, ak je to tak, a ak sa ten chlapec aj tebe páči, skús po ňom pokukovať aj ty. Ale... Možno si to všimne. No, určite. Áno, dáte sa spolu do reči, zájdete na zmrzlinu, do kina. Ale ak ťa to bude otravovať, použij niektorú z vecí, ktoré sme ti radili pred chvíľou. Napríklad... Cesnakový šampón. Prestaň! No určite tých doliezačov odplaší. Nás však neodplašia vaše problémy a preto nám ich aj naďalej píšte na našu známu adresu poradna@stv.sk. Máš ťažkosti, ktoré nevyrieši nik. Mama, tata, doktor, ani kúzelník. O ktorých možno nikto netuší. A tebe robia vrásky na duši. Ak si ten, čo tmy sa bojí. Čo vždy v kúte ticho stojí. Čo na tvári pehy nosí. Ten, čo stále stráca čosi. Ten, čo všetko robí inak. Pomalý je ako slimák. Počúvaj ma, lísinak, Ela, hop. Ber pero papier, píš poriadne, Ela, hop. Trampoty známe či tajné, Ela, hop. Do kufríkovskej poradne. A pripíš niečo aj do našej listárne. Ahoj! Bola raz jedna ulica, v tej ulici dom so záhradou, v tej záhrade žil pesňuf, mačka Pavka a s nimi myška Hryska. Hej, ňuf, nechráp toľko. Hej, ňuf, zobuď sa. Zobuď sa, ňuf. Teda z toho som celá paf. Veď tu sa vôbec nedá spať. A navyše sa vôbec nedá zobudiť. To je teda dokonalý strážca. Čo keby prišli zlodeji? Musíme dať ňufovi príučku. Lenže ako?
Zamyslela sa Hryska. Už to mám. Kde je moja miska? Kto mi ukradol moju misku? Stratiť misku, to je pre psa úplná pohroma. Ty si v noci nestrážil? Ja, vieš, Pavka, ja som naozaj celú noc... Spal ako drevo. Preto k nám mohli prísť aj zlodeji. Prípad stratenej misky treba ihneď vyšetriť. Najnovšími detektívnymi metódami. Ideme ňuf. Podozrivá. Treba ju poriadne prehľadať. Ňuf, daj sa do roboty. Ide preca o tvoju misku, či nie? Možno spadla do studne. No tak? Našiel si, ňu? Nenašiel. Ešte si nehľadal na strome. Psi nevedia šplhať po stromoch. Ostanem bez misky. Moja miska. Boli vy? Veľmi sa na nás hneváš, ňuf. No, ja neviem. Ako by som sa mohol hnevať? Veď vy ste moje najlepšie priateľky. Odteraz už budem naozaj dobre strážiť.
Ha! A mám ťa! Prečo stále za mnou doliezaš s tými natrčenými ušami? Ja? Kdeže? To za tebou plíži sa myšiak od Janiska Paulisa. No ak sa ti nepáči, môže za tebou bežať medveď Svišky od Cudzincov Švihkých. Alebo chceš, aby za tebou behal pes, ktorého vyrobil Samko Slezák? Alebo aby ti za petami klopkal kopytami Somárik od Cudzincov Podkopčanových? Ani jeden, ani druhý. A vôbec, prečo by mali za mnou behať? Aby si nepovedala, že za tebou doliezam ja. No. Už to ani hovoriť nemusím. Dobre, dobre, tak doliezam. Tak. Ale keď v tej korunke od Cudzincov Čechvalovcov si taká... Pekná? Sladká. Mohol by som ju okúsiť aj ja? Určite. Ešte by si mi ju celú zjedol. Ale sestričky Peregrinové poslali cukríkové korunky nám obom. Takže napríklad s touto si ja môžem robiť, čo chcem. Môžem ju nosiť a zároveň maškrtiť. Ale ja myslím, že tebe viac pristane táto strapatá korunka od Cudzincov Palfijovcov. Tu prečo? Akože ja som strapatý, alebo čo? Uh-huh. Mne zase poslali takúto pierkovú. To určite preto, lebo som ľahučká ako pierko. To tak prr. Pardon. A ja som ako pierko. Aha, Veronika Chomová aj mne poslala takú korunku. Lenže ja som páper na tých korunek dostala viac. Napríklad aj túto od Cudzincov Miklošovcov. Teraz aspoň bude mať oči na stopkách. Teda jedno pavie oko. Ale tebe tiež poslali peknú korunku. Gombikovú. A ty si všimli, že stále strácaš gombiky. Nie len gombiky. Pred chvíľou som mal ešte aj plné vrecká peňazí. A teraz? No tak nenos peniaze vo vreckách, ale na korunke. Čo, korunky na korunke? No, od Cudzincov Debnárovcov. Môžem ťa korunovať? Iha, fakt hotový poklad. Ale zlaté sú aj tieto pozlatené korunky od Tamarky Tótovej a Viki Vajdovej. Viki nám poslala aj ďalekohľad. Vraj cezeň uvidíme samotnú Viki v korunke, lebo ona si tiež jednu urobila. Počkaj. Ó, pekná. Ahoj, Viki. Ahoj, ale najlepšie je tuším táto korunka od Olivie Kajasovej. Vyzerá ako raketa. Aha. Možno ma vystrelí niekam na mesiac, alebo aspoň do nejakého kráľovského hradu, keď už vyzerám ako princ. Nikam letieť nemusíš, pretože Kráľovský hrad máš rovno pred nosom. Kde? Nie na nose. Pred nosom tento od Luizy Danišovej. Ja tam. Môže sa doň dostať týmto padacím mostom, ktorý je pre teba mimochodom ako stvorený, pretože tiež stále padáš. Dovol, ja nepadám. Ja tu len zbieram kvietky, teda kvietkové korunky, ktoré nám tu narastli. A odkedy korunky rastú, ha? Náhodou, táto od Teresky Jančekovej musela narast, lebo toto sú ozajstné ružičky. Tak. Aha, no tak potom aj tento pavúk, ktorého nám poslala, je ozajstný, čo? Ja! Ela, nestraž ma. A aj tento rudisko z čarovného kufriska je ozajstný. Vu! Prestaň! A tieto mohotrávky sú nielen ozajstné, ale mimoriadne chutné. Vieš čo? Uvarím ti z nich hríbovú polievku, dobre? Tak dobre, tak padám. No, ale nepadal by som, keby som mal lepšie okuliare. Myslíš takéto? Od Cudzincov Hlaváčovcov? No, napríklad také. No, vyskúšaj. Počkaj. No. Tie majú príliš silné dioptrie. A čo povieš na tieto cukríkové od tej? Mňam, cukríkové, ukáž, pokaj. Skôj, jak to? No, toto je úplne... Tých tuším škúlim zase. Alebo skôr poškúlieš po tých cukríkoch. Ale vieš, Hop, ja som už tiež na ne dostala chuť. Čo keby sme sa posadili na túto Teuškinu loď? Nasadili si klobúky od Mária Michaleka? Plavili sa v mori detských obrázkov a pritom všetky tie cukričky popapali. Ela, ty skvelá. Ideme na to. Áno. Ale Hop, tomu, že mu deti poslali korunky, rozumiem. A to som bola ako princezna. Ale prečo tebe poslali čiapky a čelenky so chmavskými medvedími či myšacími ušami? No prečo? Aby som dobre počul. Lebo kto má dobrý sluch, ten počuje aj dúpanie blh. Ten počuje ako kýcha kvet. Všetky zvuky, také má len svet. Jedným uchom v dnu a druhým von. Takto nezachytíš ani tón. Jedným uchom von a druhým dnu. Takto môže všetko zabudnúť, píšu bratia Miklošovci. A
aj preto mi tých uší poslala Andrejka Lopušná celú hromadu. Slonie, kozie, aj zajačie. My zase pošleme hromadu darčekov vám. Fotografie aj za niektoré z týchto koruniek dnes dostane Sabinka Pahorová, Emka Inštvánfijová, Viki Vajdová, Olivia Kajasová, Filipko Pastrnák, súrodenci Miklošovci, Gajdošovci a Podkopčanovci. Na knižky sa zase môže tešiť Lara Viktória Tataj, Andrejka Lopušná, Tereska Jančeková, Lucka aj Tamarka Tótová, Sárka Sláviková, Luisa Danišová, Janis Paulis, Mário Michálek, súrodenci Hlaváčovci, Pálfiovci, Debnárovci a deti z materskej školy na Ušiakovej ulici v Bratislave. Rádi by sme odmenili aj Teu, ale zabudla nám napísať svoje priezvisko a svoju adresu. No tak na to nezabúdajte a spolu s adresou nám pošlite napríklad aj nejakého súkromného detektíva s vševidiacím veľkým očkom. Všetko čakáme na našej známej adrese Slovenská televízia, Mlynská dolina. 84545 Bratislava, heslo. Heslo, Ela, hop, au.